Aj pri dnešnej aktivite budeme potrebovať gumičku, ktorou hraciu dosku rozdelíme na dve polovice. Jedna bude predstavovať zimu a tá druhá leto. Budeme používať zapichovacie kartičky farebné, žlté a modré, ktoré budú predstavovať opäť ročné obdobie zimu a leto. Respektíve budú predstavovať oblečenie a obú, ktoré nosíme v zime alebo ktoré nosíme v lete. Šišidielko si v sobotu ráno upratovalo svoju skriňu s oblečením. Určite to deti poznáte. Aj vaša mamička musí sezónne oblečenie triediť, aby sme nemali plné skrine a aby sme sa vedeli správne obliecť v každom ročnom období. Čo si určite neoblečieme počas leta a ako sa obliekame v zime? A prečo je to tak? Deti nám postupne zodpovedajú na tieto otázky a my pokračujeme ďalej v dnešnom príbehu. Na hraciu dosku budeš postupne ukladať rôzne oblečenie, tak ako ich budem nahlas pomenovávať. Ak to bude oblečenie, ktoré nosíme v lete, použiješ žltú kartičku. A uložíš ju napravo, teda k ročnému obdobiu leto. Naopak. Oblečenie, ktoré nosíme v zime, uložíš modrou kartičkou vľavo. Pozorne počúvaj, práve začíname. Ulož zimnú vetrovku a snehule. Zimnú vetrovku. Tá je tu a snehule. Teraz ulož na hraciu dosku plavky a krátke nohavice. Plavky a krátke nohavice. Deťom zadávame obdobné úlohy s rôznym druhom oblečenia. Popri tom sledujeme, či pracujú správne. Potom ich necháme spočítať, koľko kusov oblečenia malo šišidielko na leto a koľko na zimu vo svojej skrini. Šikovnejšie deti možno budú vedieť aj vymenovať, o aké oblečenie či obu šlo. Deti, koľko kusov oblečenia mal šišidielko pripravené na leto? 1, 2. No poďme mu ešte niečo domyslieť. Čo by ešte mohlo mať v tej skrini? Napríklad. Šišidielko tam mohlo mať krátke tričko, výborne, sandále, čo ešte mohlo mať pripravené na leto? No, mohli by to byť bermudy. Dobre. A v zime? Čo vás ešte napadá? Tak šál, rukavice, lyžiarskú kombinézu a tak ďalej a tak ďalej. Aj za dnešnú aktivitu vás, deti, musím pochváliť a teraz už sa už poďme s radosťou pustiť do úloh v pracovnom zošite.